Zanechajte rýzle tmavú noc, vykročte hneď, Boh vám núka svetlom na pomoc. Hodina už spási aj vám práve odbyla, nikdy viac sa nenavráti milosti chvíľa. Pozbývnite zrád, Boha dáva zrád, tak sa k nemu zrodenému cestu dozviete. V je svoboda, sila je voda, čistým okom o hlbokom tajinu zviete. Dobrý večer, milí priatelia. Vianočné sviatky sú pred nami a my všetci rozmýšľame, ako by sme potešili svojich najdrahších. Našim kanadským priateľom prináša darčeky svätý Mikuláš a nám, Slovákom, už tradične novonarodený Ježiško. Zastavme sa teraz v zhone každodenného života a zamyslíme sa všetci spoločne nad udalosťami z posledných dní v našej rodnej zemi. Vari nikto z nás nedúfal, že Kristus, prichádzajúc na svet v studenú betlehemskú noc, vystelie si svoje jasle teplom a vďakou z našich srdc za dar, na ktorý sme my Slováci, Česi, Poliaci i ďalšie národy východnej Európy čakali toľko rokov. Áno, Kristus nás obdaril slobodou. Slobodou draho zaslúženou tisíckami politických väzňov, povraždených kňazov, väzeniami zničených biskupov, reholníkov a reholníčok, ale zaslúženou aj širokými vrstvami obyvateľstva, ktorému sa odopierali základné ľudské práva. Milí priatelia, draho vykúpenú slobodu však musíme ustavične strážiť. Nie len naši rodáci doma, ale i my, roztratení po svete. A že to myslíme vážne, ukážme to činmi. Naša redakcia Hlas Slovenska spolu s kostolom navštívenia Panny Márie vás všetkých pozývame sláviť ďakovnú i prosebnú svätú omšu dňa 7. januára 1990 o 11. hodine. Milí priatelia, dovoľte mi, aby som vám v mene našej redakcie Hlas Slovenska i v mene svojom poprial pokojné a radostné prežitie Vianoc a šťastlivý nový rok 1990. Hello, and welcome to the Christmas edition of the Voice of Slovakia. My name is Larry Kiska, and I sincerely hope that you and your family will enjoy this festive season and have many happy times in the upcoming new year. Christmas is a time of songs and joy, so please sit back and enjoy the sounds of Slovak Christmas.
kolradí, zanechajte výhled mavú noc. Vykročte hneď, Boh vám núka svetlo na pomoc. Hodina už spási, aj vám práve odbyla. Nikdy viac sa nenavráti milosti chvíľa. Pozmínite zrak, Boh vám dáva znak. Tak sa k nemu zrodenému cestu dozviete. V ňom je sloboda. Vážení priatelia, keď sme pred dvoma mesiacmi referovali v našom programe o prípade doktor Čarnogórsky a spol., ani nás nenapadlo, že veci dostanú taký rýchly spád, že to pôjde až do takého extrému, že doktor Čarnogórsky nielenže bol prepustený z väzenia a sprostený obžaloby, ale dokonca mu bolo ponúknuté ministerstvo spravedlivosti, čiže ministerstvo vnútra. Doktor Čarnogórsky sa zatiaľ nevyjadril, avšak v čase, keď dnes sledujete naše vysielanie, určite je už všetko jasné. Americká a kanadská tlač len veľmi skúpo informujú o udalostiach na Slovensku. Aj tam je ale rušno, ako to môžeme vidieť z toho, že ústredný výbor komunistickej strany Slovenska, ako aj Slovenská národná rada rezignovali. Dúfame, že rezignácia vlády je len otázkou niekoľkých hodín. Vodcami slovenskej opozície, ktorá sa menuje Verejnosť proti násiliu, sú básnik a spisovateľ Ľubomír Feldek a herec Slovenského národného divadla Milan Kňažko. Vážení priatelia, náš slovenský národ potrebuje pomoc. My, roztratení v diaspore, máme prostriedky a vieme, ako pomáhať. Keď tak robíme, robíme to len svojim a pre záchranu svojich. Trnavskí Slováci si plne uvedomili závažnosť historickej doby. Dňa 17. decembra bude sa konať v Slovenskej katedrále slávnosť, na ktorú má prísť aj biskup Ján Korec zo Slovenska, za účelom zbierky na tak základné prostriedky, ako sú kopírovacie a písacie stroje. Milí diváci, dnes, 7. decembra, v čase nášho nakrúcania prišlo v Československu k ďalšej významnej udalosti. V kanadskej televízii sme dnes mohli počuť doktora Čarnogórskeho, a varí najdôležitejší akt, v ktorom České vedenie občianskeho fóra predložilo Národnému zhromaždeniu návrh novej ústavy, ktorej jeden článok pre jeho závažnosť vám budem citovať. Československo je zvrchovaným štátom dvoch väčších národov, Čechov a Slovákov. Obidva národy majú plné právo na zachovanie svojej identity, suverénne právo na štátnosť, ako aj právo na úplné otrhnutie sa. Zdôrazňujem, táto zmena ústavy bola predložená Národnému zhromaždeniu Českým vedením občianskeho fóra. Z ďalších zaujímavých správ vyberáme pozvanie zástupcov Slovenského svetového kongresu Rečniť na Devíne, voľné cestovanie do Československa, založenie kresťansko-demokratickej strany doktorom Čarnogórským a na záver perličku. Miloš Jakeš a Miroslav Štepán boli vylúčení z komunistickej strany Československa. As you may recall, our last program for the Voice of Slovakia was one about human rights. Well, the situation in Slovakia has changed more dramatically than anybody could have possibly hoped for. Unfortunately, you may not have heard about these events, as the North American media doesn't often cover Slovakia. Here, then, is a summary of what has been happening. Dr. John Čarnogórsky, who was the focus of our show on human rights, has been released from jail. This is the result of a general amnesty for all political prisoners in Slovakia. Dr. Čarnogórsky has been offered the position of Minister of Justice in a proposed coalition government. However, he has decided to turn this down and put his efforts towards putting together a Christian Democratic Party in Slovakia. Massive protests in Bratislava and other major Slovak cities
has caused the government to sit down and listen to the people. Opposition groups have given the government a list of demands. Among those items listed are a Slovak National Assembly that is to be a true democratic parliament which represents all segments of society and decides on the destiny of all Slovakia. A second major point is that Czechoslovakia become a federation with equal rights for both republics and guaranteed rights for all minorities. The other demands are similar to those of the Czech opposition groups. At the many rallies, prominent Slovaks have been given the chance to speak out. Included in this list are Alexander Dubček, Dr. Charnogurski, and Marian Šťastný. As well, members of the Presidium of the Slovak World Congress have been invited to speak at an upcoming rally on December 12th. Travel restrictions to and from Slovakia for those who fled their homeland have been dropped. Canadians of Slovak ancestry are no longer required to pay large sums of money or live up to the agreements of their enforced citizenship to enter Slovakia. The Voice of Slovakia has been in contact with Bratislava Television and has secured an agreement to obtain regular coverage of events in Slovakia. Included in this deal is programming and interviews with prominent personalities. Most of them are former dissidents. Vážení priatelia, náš hlavný redaktor nášho programu Hlas Slovenska, pán Kiška, 5. decembra 1989 sa telefonicky spojil s doktorom Čarnogurským. Záznam tohto rozhovoru si teraz vypočujte v plnom znení. Pán doktor, dovolte, aby som vám vyjadril náš obdiv za vašu prácu i za vaše obete, ktoré prinášate za slovenský národ. Na našom oktobrovom programe sme počuli vašu manželku a vášho otca. Môžete nám teraz v krátkosti, ak sa to vôbec dá povedať, kedy ste bol prepustený z väzenia a čo potom nasledovalo? Bolo to pre mňa veľmi rýchle a dosť dramatické. Prepustený som bol v sobotu okolo 26. alebo 7. novembra to mohlo byť.
alebo okolo 25. 6. novembra, večer okolo pol desiatej. Vzhľadom na to, že naši doma ma nečakali, nepočítali, že v tej dobe budem prepustený, tak nečakal ma teda nikto, aj išiel som mestskou dopravou domov. Aj keď som predtým vo väznici vedel zhruba, čo sa deje, pretože som dostával noviny a nakoniec obhajca mi rozprával, čo sa deje. Predsa atmosféru, ktorá v meste vládla, som nemohol poznať tých informácií, ktoré som dostával. A tak som doslova neveril svojim očiam, keď som z električky videl po meste plagáty, na ktorých bolo žiadame slobodné voľby, žiadame demokraciu a podobne. Pritom v auguste tohoto roku, keď som bol zatknutý, tak jeden bod obvinenia proti mne bol ten, že som v obci Predmier v júli tohoto roku požadoval slobodné voľby. Už ako si tento rozdiel mnou úplne zatriasol. Ďalší vývoj bol veľmi rýchly taktiež, pretože už v nedeľu popoludní som verejne mohol vystupovať na námestí v Bratislave, kde bolo veľké zhromaždenie ľudí. Brala to televízia, kde som teda mohol rozprávať k ľuďom, ktorí tam boli zhromaždení. A v útorok potom som bol ako člen delegácie občianskeho fóra v Prahe a verejnosti proti násiliu v Bratislave. Bol som členom delegácie, ktorá rokovala v Prahe s predsedom federálnej vlády Ladislavom Adamcom o plnení podmienok, ktoré toto ľudové hnutie vládlo na stranu a vládu. Čiže v priebehu troch dní som postúpil z väzňa na partnera v rokovaní s predsedom federálnej vlády. The North American public is not informed about Slovakia by its new services. Can you tell us what the situation is like in Slovakia? What are the demands of the Slovak opposition? This popular movement, which is going on in Czechoslovakia, is unified in demands on Communist Party and Communist Government. The people both in Slovakia and in Moravia and Bohemia demand that in Czechoslovakia would be allowed real freedom, real democracy, real free elections. The people demand a pluralistic political system in Czechoslovakia, market economy, freedom of both individuals and organizations. Because these demands are common to people of Slovaks and Czechs, there are almost no differences in the political movement and in demands between Slovaks and Czechs. These demands are general democratic society. Ďakujem vám, pán doktor, za vašu ochotu. Keďže sa blížia Vianoce, dovolte, aby sme popriali vám, vašej rodine a vôbec celému Slovensku milostiplné Vianoce a požehnaný nový rok, aby ste dostali pod stromček ten najväčší dar na svete, slobodu a pri navrátenie ľudskej dôstojnosti. Ďakujem pekne aj ja vám. Inak práve v týchto dňoch som už videl po uliciach plagáty s heslom za slobodné Vianoce. Ale ešte by som chcel využiť túto príležitosť na to a poďakovať sa vašim divákom a poslucháčom za solidaritu, ktorú mi prejavovali počas môjho väznenia. Okrem iného aj tým, že som dostával množstvo pohľadníc, teda prejavy solidarity aj do väznice a teda aj zo Severnej Ameriky, tak aspoň takouto cestou im ďakujem. The Slovak community of Manitoba has suffered a loss. On November 25th of 89, Monsignor John Reckham, founder and only pastor of the Visitation of Our Lady Slovak Church, passed away at the age of 71. Monsignor will be remembered for his vital role in retaining a piece of Slovakia here in Manitoba, as well as for his writing and his volunteer work with countless organizations and committees. Prayers for Monsignor Reckham were held on the 27th of November at the Slovak Church, and his funeral mass was held on the 28th of November at St. Mary's Cathedral.
Putting the bad news aside, I would like to once again wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Here then is Malo Karpatska Kapala to lead you into the new year. Nie czekaj ma już nigdy, moje dziewczatko zalubione. Aj kiedy sme si tak zwykli, można zabudniemy. Jest to mnie inny príde, zahradí sa do tvojich očí, tvoje srdce ho príjme, jednej tmavej noci. Potom ti nahradí stratený sľuba môj dár, rozkvitnú záhrady, šťastná bude naša jar. Nečakaj ma už nikdy, moje dievčatko zalúbené. S úsmevom sme sa zišli, aj sa rozjúbené. Když ja palím k milej cesta ďaleká, tou cestičkou, keď chodievam, vždy veselo sa usmievam. Anke zlaté, rozosmiaté, prídu od očku zaspievam. Keď ku milej pôjdem cestičkou cez zelený hár, rozmarín odtrhne a za klobúčik si ho dá. Keď je vodička a pri nej čaká Anička, lebo vie, že až ku nej príde, rozmarín zo srdca jej dá. Ja, čo mladá vdova, chcem sa vydať znova. Samota moja, nie da mi pokoja. Nájdi sa muž pravý, snáď ma šťastnou spraví. Krásny mladý pán, že mu lásku svoju navždy dá. Pánská krčma je smutná, smutná, až je čudná. Nikdy tam nehrává hudba, každý zpěva si pre seba sám. Tej krčme mláďanci piju, piju, preto tam rád chodievam. Sem tam sa pre dievča piju, piju, to robí náladu nám. Stupavská krčma je smutná, nikdy tam nehrává hudba, každý zpěvá si pre seba sám. Neklopkaj večer, můj milý, u nás na odloči. Naši mi včera zobrali od komorky ključi. Príču hajíčku, radšej ku rybníčku, tam na tvoje sladké bosky čakám. Kľúč od komorky nám vzali, ale lásku nikdy nevezme nám. Len ženy, on by člověk vlažený, a preto já sa nikdy ženit nebudem. Nie, veru nie, žiada zima mě dostane, radšej se nechám zahrabat po černu zem. Hej, mne na světě zle není, hej, protože nemám ženy. Len bez ženy môže byť človek blažený, a preto ja sa nikdy ženiť nebudem. Otcom ja a stav malým len gaz,
si gastujem. Prácu na poli, na svojej roli, s pevom si ja skracujem. A potom už čakám len na nedelu, tu s dievčatmi pretancujem vždy celu. O co ja azda, malý len gazda, veselo si gazdujem. Bop.